Juraj, dobrý den. Poprvé v letošním ročníku základní sestava, tak vy jste naplno zpátky 100% kondici. Dobrý deň. Jo, tak ja som taký zdravý celú od začiatku sezóny. Ja som vynechal vlastne 2 týždne v príprave, kde som mal s zodiakom nejaký problém a inak som bol pripravený stále a som rád, že konečne prišlo aj na mňa rád. Som na to veľmi vďačný. Dúfam, že to nebolo, alebo že som presvedčil trénera, že tam patrím a uvidíme ďalej. No. Několikrát tady padl dotaz, že paní se vám nepodařilo porazit 6 let. Měl jste taky v hlavě, podívali se to před zápasem? Postrehol som to, niekto to hovoril, alebo niekto sa to písalo, ale v hlave som to nejako nemal. Vždy ten zápas berem jak proste nový zápas, je to nová situácia, máme nový tím, nových trénerov, je to nová sezóna, takže sme si verili, máme za sebou dobré výsledky, dobré výkony a verili sme, že to zlomíme. No, ako dneska sme nevyhrali, ale zápas to bol skvelý. Jaký to je hrát na Evertonu? Fajn, tak vždy chcete hrať proti tým najlepším a samozrejme nejak sa na ňo chystáte, pretože kvalitu samozrejme má, ale nejdem do zápasu s tým, že by bol neviem čo o toľko lepší odo mňa, alebo tak vždy verím sám seba. Vždy sa snažím tie situácie vyriešiť tak, aby to bolo viac výhodné pre mňa, aby proste toho priestoru nemal veľa, alebo proste aby tam nevytváral nejaké šance. Takže ja dúfam, že som nejak obstál. Samozrejme potom myslím, že nahrával na ten gól. Tam sme to s Hadym možno nejak nepostaražili, ale myslím si, že nejak nebezpečný veľmi nebol, takže fajn. Za stavu 2-2 tam měl Vody 2 tyčky. Věřil jste, že to nakonec překlopíte znovu na zůstanu? Třeba také v zápase s Boleslavou. Jo, tak Vody nám vždy pomôže. Je to skvelý futbalista, vždy tú hru ukludní, má dobré veci a je to škoda. No, tam vlastne bol ten Angličák, že to neviem, ani som nevidel to video, že tam nebolo za lajnou, potom vlastne tá druhá tyčka, takže hovorím, ten zápas mohol skončiť tak aj tak, takže možno asi zaslúžená remíza, ale je to škoda. Ještě jsem se chtěl doptat poslední otázku. Vy jste říkal, že jste byli od začátku sezóny, ale třeba nehrál jste tolik, jak byste si možná představoval. Neměl jste v hlavě, že třeba vás možná taky dosáhne ten řez, který tady prosím je provedený, vlastně Martin Pospíšil lípe než hrají teďka za Bčku, tak jestli jste to zkrátka taky neměl v hlavě, že třeba něco podobného může potřebovat dělat? Tak samozrejme, tréner má právo na to, ako povedať, koho nechce, koho chce. Taká je bohužiaľ realita. V hlave som to nejak nemal, pretože hovorím, ja som od začiatku prípravy vlastne trénoval naplno. Všetko bolo super, aj vlastne na sústredení sa mi to stalo v prvom zápase. Tam potom myslím, že 2 týždne som bol mimo, ale necítil som od trénera niečo, že by to malo ísť týmto smerom. A vlastne od tej, čo som bol zdravý, tak trénujem naplno, komunikuje so mnou a vlastne dáva mi najavo, že to vidí, ako trénujem, ale proste tie výsledky boli dobré, Hady hral dobre, takže som si proste na tú šancu musel počkať a som rád, že to bolo aj dneska. Skvelá atmosféra, skvelý zápas, to je vždy, takže som za to rád, ale nad týmto som vôbec nerozmýšľal. Juraj, vy jste říkal, že sice se Everton do ničeho docela stavu bránili, ale když tou hlavičkou minul, oddechl jste si, tam jste se rovnou totiž omlouval. A to už bylo z toho důvodu z únavy třeba? Jo, myslím, že to bolo ja nechcem zhadzovať Evertona, samozrejme, hral skvele, alebo je to skvelý hráč, ale hovorím, že keď bola tá otázka, tak nevybavujem si, že by ako bol až tak nebezpečný, jak sa napríklad od neho čaká. A táto situácia, myslím, že ja som centroval, že to bola z našej šance, myslím, že brankár to chytil, po druhej strane bol hneď útok a on bol vlastne, akože tam, keď sa vrátim k tejto otázke, tak tam už som sa videl, no, na ceste. Ale samozrejme, no, teraz je to smiešne, vtedy mi to jedno nebolo a už sa mi zastavilo srdce na sekundu. Takže chvála Bohu. Adam Kodec. Říkal jste, že jste si musel na tu šanci počkat, je to těžší i z toho důvodu, že prostě týmu se daří, ty mladí kluci do toho týmu zapadli, trenér jim věří, staví, tak je to těžký z toho psychického hlediska, že asi víte, že do té sestavy moc sahat nebude? Jo, tak je to proste situácia vo futbale, ktorá sa stáva, nie je to len o mne, je to o viacerých hráčoch. Samozrejme, že je to náročné, sedieť na tej lavičke, vidieť tie zápasy, každý chce hrať, je to normálne, ale hovorím, ja som nebol som nejak naštvaný alebo niečo, proste trénoval som naplno a veril som, že proste tie tréningy ma tam dostanú, tréner to stále hovorí, nikto nemá isté miesto
bude hrať tento tréner najlepšie, alebo proste samozrejme, keď sa týmu darí, tak sa do toho moc nesahá. Ale hovorím, ja som bol stále pripravený a som vďačný, že to prišlo teraz, že vlastne som tento zápas mohol hrať. A tak dokáže se ten hráč, který je na lavici, čeká, i prostě naladit na tu vítěznou mentalitu toho týmu a i když sám nehraje, tak to prostě pozadit nějak a prostě vést se na té vítězní vlně, i když třeba tomu tolik nepřispívá, nebo je to prostě těžší. Samozrejme, je to ťažké, ale je to zase o tom prístupe. Buď sa v hlave zablokujete a poviete, že všetci sú zlí, vy ste najlepší, alebo proste tú situáciu zoberte tak, ako to je a proste idete s tým tímom a podľa mňa stále platí přejavuje ti pšáno, alebo jak sa to povie. Takže v tomto duchu ja to berem a hovorím, ja som rád, že sa proste darilo tomu týmu, pretože aj ja mám kľud, aj celý tá kabína funguje inak, jak keby sa prehráva. A potom samozrejme aj pre toho hráča je ľahšie do tej zostavy naskočiť na nejakej vlne, pretože tí ostatní vám pomôžu a tá energia je super. Jak keby teraz máme, neviem, 3 body a tam naskočím a všetci čakajú, že to musíme zlomiť a vlastne bolo by to asi viac nervozity možno, alebo tá energia by bola iná. Po tom dnešním vašem výkonu cítíte, že prostě jste splnil to, s čím asi vás trenéři poslali do toho zápasu a do těch minut v tom chodí třeba zase? Jo, tak ja dúfam, že áno. Samozrejme situácie, jak tá s tým Evertonom, sa tam určite nájdú, nejaké chyby budú. Vlastne teraz je pauza, zase budeme trénovať a to, čo bude v ďalšom zápase, ja neviem, ale hovorím, ja budem vlastne pokračovať v tom istom režime, dobre trénovať, aby proste som tú šancu zase dostal. Není už žádný další dotaz. Ještě jenom zase co mluvám k tomu Evertonu, jo, takový téma totiž. Nebál jste se, že budete muset běhat jak Moses ve středu v Karviné, běhal úplně s ním, když jste věděli, že budete dneska, že nastoupíte, takže si s tím hodně zaběháte pak nějakému takový trenér udržání? Nie, tak my sme vedeli, že má kvalitu, samozrejme Everton je skvelý hráč, ale proste skôr sme to zobrali z toho druhého pohľadu, že vlastne poďme ich zamestnať my do útoku, aby oni samozrejme, keď nebude brániť, tak my budeme mať ten priestor, my tam budeme prečíslovať. A samozrejme tam niektoré, jak aj táto situácia bola, presne, že on nebráni a keď to proste zle vyriešime, že oni z toho majú výhodu, tak potom je nebezpečný. Ale nebrali sme to tak, že by sme hrali nejakú osobku, alebo že toto samozrejme v niektorých situáciách chceli sme tú stranu zatvoriť, aby sme hrali po druhej, ale nebolo to, že teraz musím pri ňom stáť celý zápas, aby proste sa k tej lopte nedostala. Hovorím, že tých situácií podľa mňa nemal veľa, ale aj tak proste ten zápas mu to dá a vlastne tie situácie tam dojdú, vlastne má Ačko a ešte by mohol dať vlastne do prázdnej, takže samozrejme je to ťažké, ale nemyslím si, že tá osobka by nám keby pomohla, potom by sme mali vlastne o hráča menej hore.